Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Tak niekedy to je tak, že tá hora príde za Mohamedom, alebo Mohamed musí prísť za horou. A je ťažko povedať, že kto je ten Mohamed a kto je tá hora, a ty si o niečo vyšší. Takže akože si tá roková hora, a ja som iba taký malý Mohamed, dobre? Toto je náš Jan Bohumil Stejskal, náš veľký fanúšik, najväčší rocker, ktorý často hráva aj v rýchlovke za 500. Koľko už si vyhral peniazy? Asi 190 eur dokopy. To je ale krásne. Čo si s tým urobil? Čo si kúpil tvojej krásnej žene? Nové topánky, rifle. Ani neukazujem topánky. Nový sveter, ktorý rokový, a už ho používal, odkedy fungujeme od 1. októbra, preto už je taký akože vyťahaný. Áno, áno. Trošku dlhší. Ináč som klobúk dole, som veľmi prekvapený. Nečakal som toto tu, tento veľký ťah. Že prídeme za tebou? Určite nie. Veľa som čakal, ale toto nie. A už keď som sa sfotil, niekedy dávno s Jamesom Hetfieldom, tak fotku s Tomáčom som musel takisto mať. Vidíš, a toto je tvoje, títo ľudia, z okien tu ide ten rok, hej? Času na čas, no, tamto z tejto z osmičky. Tam z osmičky niekto kýva, ty kto je? To je syn, rokový, dvojmetrový skoro. Nazdar, iba rok, jasné, tie gestá, to je jasné. Hovorím, už keď som sa fotil s Hetfieldom pred nejakými 15 rokmi, mám ich veľa v albume, a hovorím, s Tomáčom musím byť. A toto potom, to je z Metalliky, hej? A to bol taký tvoj najväčší zážitok? To bol môj prvý a najväčší. Áno, a teraz je druhý. Toto je druhý najväčší? Druhý najväčší, áno. Tak to ja si veľmi vážim. S dobrými ľuďmi z Bratislavy, ktorí majú humor a dobrú muziku radi, je sa človek mal. A stále máme aj dobrú náladu. Určite, že hej, ráno, večer, v noci, furt. Tam je také koliečko, dobre, pozri. Tam už je prvý. Áno. Takže vchádzame pred odsek Kasovia. Áno a vidíte, že rockeri, oni sú už takí na nás pripravení. Aj s rodinami, aj so svokrovcami, aj v tričku Anténa Rock. Už vedia, že sme sem prišli, tak už sa na nich tešíme. Sleduje nás motorkár. Motorkár nás sleduje. Tuto je a už som mu tak ukázal, že však poď za mnou, tu je. Je to akože talianská značka, na ktorej začínal Valentino Rossi. Či aj on má takú kariéru takého pretekára, ktorý vo všetkých kubatúroch dominuje. A nakoniec až MotoGP, no tak ide za nami, no normálka, červená, vybavené, iba rok. Hlásime sa vám zo štúdia Rádia Anténa Rock. Skončil sa už náš trip, ktorý trval 2 týždne, počas ktorého sme navštívili viac ako 22 destinácií, lebo niektoré sme zobrali aj navyše. Rozdali sme viac ako 400 darčekov, stretli sme 600 hrdých rockerov a chceli by sme poďakovať všetkým, ktorí nás našli, aj tým, čo nás nenašli, lebo ste tam boli a ste nám prejavili veľa pozitívnej energie. To vidno, že rockeri sme jedna veľká hrdá rodina a chceli by sme aj poďakovať tomu úžasnému červenému tátošovi. Seat Leon Experience nás potešil, nesklamal, urobili sme na ňom viac ako 3000 km, čo je perfektný výkon a mali sme aj nádherné počko, pekné baby boli, výborné hotely, perfektná partia, aj milf bola, aj tuto náš oco. Nemôžeš teraz sám na seba otočiť? Nechcem. Oco nechce, no ale tešíme sa a veríme, že si to niekedy zopakujeme. Iba rok. Rádio Anténa Rock. Anténa